roboty, každý deň má pani Sima veľa biele roboty. Áno, kloníme sa. Mamičky, musíte im aj prepáčiť, niektorí majú trému. Rozprávky, ako naše zvieratka zachránili snehuliaka pred smrťou. У вас мантука. Tichučko, herci, ale ticho. A ty nahlas, aby ťa počula. Na lúke bol snehuľak kľúdik. Veterno sa uspieva a vítal studenú zimu. Pošív. A ty veľmi snev. Mám snehovú vládu a môj noc. Oj, fúzi! Veď sú kakle na snehu. Hop, hop, hop. Ale skôr, počuješ lesnému, môžeme sa pridať? Jasne. Jej lesný kamaráti. Trošku sa sem a vyrostla. Nie, môžeme Fuzika zachrániť. Ale presne ešte na deň. Aj musím konáriky na malý pristrešok. Brunko, najšo všetku behajte. Brunko, rozkážu snehuľaka. Nechce čo vymyslíme. Poďme sa mu do sobu. Čo sa tu deje, priatelia? Potrebujeme pomoc! Súblo roztopí snehuľaka! Urobte mi tieň. Postavte okolo neho pistešek do stolových konárov a šišiek. A ja dala oblačiky. Konáriky sú. A šišky tiež. Ja prídem veľké haluze.